čo sa týka tej relácie ešte, v tom AFDčku, a tam si popisovali solidaritu s inou krajinou, ktorá má finančné problémy, ako perverznú solidaritu. A vy ste v roku 2010 hlasovali za vytvorenie Eurovalu. Dočasného, áno. A toto nebola podľa vás perverzná solidarita? Pričom je to tiež nejakým spôsobom ako finančná pomoc inej krajine. No, nebola. Treba sa trochu vžiť do tej doby. V lete 2010, to je rok a pol dozadu, kedy v podstate grécka kríza mala ešte len pol roka a vtedy sa aj podľa racionálnych argumentov javilo, že tento mechanizmus dočasný by naozaj mohol pomôcť preklenúť malým krajinám, ktoré nie sú v kríze solventnosti, ale iba v kríze likvidity, že v podstate špekulanti si na nejaké Portugalsko maličké sadli a idú robiť zle a všetci sa dohodli. Vtedy sa to javilo, že naozaj ten mechanizmus môže byť funkčný a zmysluplný a navyše v prípade Írska sa aj ukázalo, že funkčný bol a preto sme s ním súhlasili a ďalej sme, akože zo svojej podstaty, a ďalej tam boli 3 konkrétne dôvody, prečo sme súhlasili. Prvý bol, že malo to byť len na dobu obmedzenú, 3 roky, malo to byť, mali byť zachraňované len štáty, nie banky, a do tretice len také štáty, kde je tzv. Kompatibilita s udržateľnosťou dlhu, tak je to napísané v tej zmluve, čiže požičkovali to sa len také štáty, kde je predpoklad, že ju budú vedieť splatiť. Ale bola to finančná pomoc v podstate. Bola to finančná pomoc vo forme pôžičky, aj to by byť pomoc. A ešte raz, na nejakú obmedzenú dobu, tú dobu 3 rokov, mohlo sa stať, že to fungovať bude. No medzičasom nie sú to 3 roky, je to nastálo, nie len krajiny, ale aj banky majú možnosť dostať peniaze. No a tým, že z EFSF dostane peniaze Grécko, tak to už je úplný výsmech akýmkoľvek záchranným mechanizmom a vôbec je to hrozne silné. Je to zosmiešenie slova pôžička. Ale stále to bola tá solidarita, nie? Stále to bola tá perverzná. Nemyslím si, no takto, ja zase nehovorím, že tá solidarita musí byť nulová, len musia byť splnené ešte nejaké iné okolnosti, musí to celé dávať nejaký racionálny zmysel. Čiže za určitých okolností finančná pomoc nemusí byť... Rozlišme ale finančnú pomoc medzi tým, keď niekomu požičiam a medzi tým, keď niekomu darujem. A to, že krajiny eurozóny sa spoločne dohodli, že jednému ich členovi požičajú na preklenutie likviditných problémov, tak v tom čase, v auguste 2010 sa tento prístup javil ako rozumný. Nehovoriac o tom, už o takých technikáliách, že vláda už povedala áno, ešte ale Ficová, čiže nech zase úplne nešaškujeme. Toto boli také tie dôvody a tá situácia, v ktorej sme súhlasili s EFSF. Dobre. A tak ako si dnes spomínam spätne, ako si to celé vybavujem a plus keď sa aj dnes dívam na tie argumenty, tak by som opäť rozhodol za, by som opäť hlasoval za dočasný Euroval. Viete si predstaviť situáciu, kedy budete volať po vystúpení z eurozóny alebo z Európskej únie? Teda kedy by prišiel ten bod, kedy by ste povedali, že teraz už to nie je pre nás nejak zaujímavé. Už tie náklady sú vyššie. Toto je nebezpečná otázka. Napríklad väčšia fiškálna únia, keby nám mali diktovať nejaké dane. No. Proste, či platí to, že neviem, z SDK hovoria, že za každú cenu? Nie. Ako určite členstvo v eurozóne ani v Európskej únii nesmie byť dogmou, že nech sa stane čokoľvek na svete, tu musíme ostať členmi. Vždy by to malo byť zváženie prínosu a nákladov. A momentálne stále ešte vidím oveľa väčšie prínosy, najmä prínosy z členstva v Európskej únii ako náklady. A preto nebolo by výhodnejšie to mať ako napríklad ako Švajčiarsko, že nemusí prijímať tú legislatívu a je členom len toho slobodného... No, myslím si, že z politických dôvodov Slovensko nie je schopné nadobudnúť akýkoľvek status, ktorý dnes niektorá krajina má. Čiže tam nebola by veľká vôľa, to by bol úplne tvrdo útok do jadra Európskej únie, keby sme my teraz došli, povedali by sme, chceme zmeniť náš status z plnohodnotného člena na nejakého pridruženého typu Norsko,
alebo chceme byť len členom Európskeho hospodárskeho priestoru, čiže dajte nám výhody, ale neotravujte nás so smernicami. No na papieri to možné je teoreticky podľa existujúcich zmluv, ale to jednoducho by nedovolili, to by bola pre nich čistá smrť, by to chcelo spraviť možno, že ďalších 10 krajín. Čiže, aby som odpovedal na tú otázku, tak nie je to dogmatické, že musíme byť za každú cenu, ale teraz momentálne vidím vyššie a citeľne vyššie výhody, ktoré plynú z voľného obchodu, zo šengenského priestoru, aj zo spoločnej meny. Tým, že nie sú kurzové rizika, kurzové straty. Zo štrukturálnych fondov. Tam asi až tak veľké výhody neplynú, lebo to sa tak plus minus vykompenzuje s tým, čo dostáva, s tým, čo platíme. To je v podstate aj ďalšia otázka. Považujete štrukturálne fondy v EÚ za prínosné pre Slovensko? Považujem to za čisté nešťastie, ale viete, to sú také, tí peniaze sú vnímané ako keby padli z neba. Alebo nejaký, ja neviem, starosta, alebo nejaký majiteľ penziónu, keď požiada, alebo poľnohospodár požiada nejaké, keď to už nie sú štrukturálne, ale povedzme tie prvé dva príklady, on keď požiada o nejaké fondy na nejakú čističku alebo na nejakú rekonštrukciu penziónu, tak jeho samozrejme ani len náhodou netrápi, že zo štátneho rozpočtu odíde 3/4 miliardy, čiže pre ňoho je to vyslovene, že vyhráva. No v podstate, že prečo je to, že pošleme peniaze niekomu tam nejakým byrokratom a teraz oni to rozdeľujú zase späť. No, to nemôžeme my uhrať na svojom piesočku. Toto je tá základná vlastnosť no poprvé posielajú späť niečo viac. A 90 centov versus 1 euro. Asi nie, je to, jak to bolo? Minulý rok to bolo, že 3/4 miliardy sme platili a miliardu. Teraz už to bolo lepšie, ale do nejakého roku, aspoň podľa tej analýzy INESu, to bolo do určitého roku 1:1 a potom už 90 centov. A teraz je možno, že 70, ale to je tak, že je to naša nemohúcosť čerpať tie fondy. Kebyže ich čerpáme v plnom rozsahu, tak zrejme je to 15 alebo 20 centov na 1 euro. To po prvé a po druhé, no toto majú politici v krvi a nielen teda slovenský, ale aj bruselský, to hrať sa na Ježiška, že skrátka to vyberiem a potom ja som ten, krásne to vidieť na Ficovi, jak chodil a rozdával na štadión, tu dáva 1 milión, 5 miliónov a tak v korunách teda ešte. Čiže aby som sa vrátil k otázke, tak tie štrukturálne fondy sú čisté zlo, ale bolo by chybou vyslovene povedať, že my ich nechceme, lebo platiť by sme museli aj tak. Tak. Preto riešenie je také, snažiť sa presmerovať čím viac peňazí do výstavby diaľnic. To je vec, kde si myslím, že je to verejný statok, rozumný verejný statok, nielen diaľnice, ale všeobecne infraštruktúra. A keď už tie peniaze tu sú európske, nech čím viac ide tam. Čo s EU reguláciami? Je v poriadku zvýhodňovanie jedných na úkor druhých? No jasné, že nie. Hlavne v poľnohospodárstve, kde sa predražujú vlastne tým výrobky. Jasné, tí, čo dodržujú neviem, či náhodou my nemáme najdrahšie maslo na svete. A cukor. Niečo je aj skôr tam nejaký problém, že kupujú sa poľské a maďarské, lebo naši dodržiavajú tie regulácie. Áno, čiže tam jednoznačná odpoveď, že ale otázka bola teda aká ešte raz? Čo s EU reguláciami? Či sa s tým dá niečo najlepšie robiť? by bolo zrušiť, ale obávam sa, že nie. Proti bruselskej byrokracii sme my, obzvlášť s tými ľuďmi, ktorí nás v Bruseli zastupujú, sme bezmocní. Musíme to prijímať, hej? No. Teraz taký zabijak príde. Tak časť legislatívy musíme prijímať, aj keby sme tam hneď mali majstrov sveta. A potom tú časť legislatívy, ktorú prijímať nemusíme, poťažne to, čo je nad rámec toho, čo prijímať musíme, ten gold plating, tak to sa nedá od tých ľudí čakať, ktorí nás tam zastupujú, že tam si niekto otvorí ústa a povie, no viete čo, stačí a choďte s tým niekam. Oni majú svoje dobré miestečko. No to, tých našich 13 poslancov, tí sú radi, že sa tešia a hotovo. Čo si myslíte o štátom ovládaných peniazoch? Vedeli by ste si predstaviť free banking a nadväznosti na to ďalšia otázka? Podporili by ste zrušenie zákona, ktorý zakazuje používanie iných mien ako eura na území Slovenskej republiky? A čo si myslíte o zrušení centrálnej banky a zlatom štandarde? Ak teraz Európska centrála včera vytlačila zase na 0,5 bilióna, či by nebolo riešením to, že ešte aj hovoril, že by mohli existovať konkurenčné meny a ľudia by
Aby si každý mohol, každá... Áno, ja by som podporil to zrušenie zákona o zákaze iných mien. Práve preto, čo robí Európska centrálna banka, čo spravila včera. Behom 2 mesiacov 1 bilión eur len tak, že i keď väčšina z toho sa potom vrátila späť a tak ďalej, ale do ECBčky na úložky. Ale aj tak, veď oni za to kupujú štátny dlh, tam platia 1%, oni tam dostávajú 6%. No jaký busines? To je easy business. To je úplne svinstvo. No a práve preto som podporil vznik iných mien. Na báze dobrovoľnosti samozrejme. Keď si niekto povie, ja chcem platiť týchto. Bol by som opatrný pri zavádzaní čistého zlatého štandardu, pokiaľ to bude robiť len jedna krajina. Lebo už teraz vidieť napríklad to Švajčiarsko, hospodária poctivejšie ako eurozóna a na to doplácajú. No. Čiže treba byť veľmi opatrný. Tam oni museli zafixovať meno, že ale ešte fixujú z toho. I keď nerozumiem prečo, lebo ja byť na mieste Švajčiarska, keby som tie peniaze začal tlačiť rovnako, len by som za ne začal kupovať zlato. To znamená, a zatiaľ mi to teda nikto ešte nevysvetlil, že kde v tomto má byť problém. Povedzme, keď už išiel ten frank pod 1,40 voči euru, tak neviem, čo im bránilo vytlačiť, ja neviem, 100 miliard frankov a nakúpiť za ne zlato. A Švajčiarska národná banka by držala v trezore zlato. A stále, keby ten kurz klesol, by pustili nové franky do obehu, čiže... No ale vrátili by sa k nim, nie? A potom by sa im... Jak by sa vrátili? Ako inflácia, nie? Však niekto tie peniaze, franky má potom. Nie, ja si myslím, že týmto sa dá krásne regulovať ten výmenný kurz. Že povedzme, keď si povedia 1,40 je to, čo naše hospodárstvo teraz v tejto dobe je pre ňoho rozumné. Keď to klesne, tak vytlačia tie papieriky, kúpia zlato a keď naopak, keď sa to by začalo znehodnocovať ten frank, že ide na 1,50, tak zase by zlato predali a tým by franky z obehu stiahli. A takto by som to reguloval, a nie nejakými, že tu je hranica, lebo to len zbytočne dráži špekulantov. Prečo sa deficit štátneho rozpočtu vykazuje ako percento z HDP a nie ako percento z príjmov rozpočtu? Neviem. Dlhy totiž splácajú z príjmov a nie z HDP. Je to taký... To je v podstate iba na klamanie samých seba. No neviem prečo, ale je to veľmi klamlivé, lebo 4,6% deficitu znie tak nevinne. Evokuje to dojem. Hlavne u nás je to tak, nie, že my máme dosť väčšie HDP, než sú naše reálne príjmy. Ale to je výhoda. V tomto zmysle nie, pretože percentá... Áno. Ale nechceme mať vyššiu daňovú kvotu len preto, aby to číslo sa priblížilo. Nie je dlhová brzda len dobrým argumentom pri zvyšovanie daní? Predstavte si Fica, že bude hovoriť, že musí zvyšovať dane, lebo tam ho tlačí ústavný zákon. Má takú... No dobre, ale to je stále lepšie, ako keby robil dlhy. Nech zvyšuje tie dane, na budúce ľudia nezvolia, lebo keď robí len dlhy, tak to si ľudia neuvedomujú. Čiže nie. Odpovede nie. Vymenujte 3 krajiny, z ktorých by sa Slovensko malo učiť a brať si príklad, 3, z ktorých určite nie. Takže tie 3, z ktorých by si malo brať príklad, je Estonsko, Nový Zéland. Teraz keď poviem Chile, tak budem za vraha, ale tak možno, že nejaký Hongkong alebo Singapur. A 3 krajiny, z ktorých určite nie, tak to je Francúzsko. USA. V určitom mysle áno, v určitom nie. USA nie je úplne jednoznačné. Ale Francúzsko, to je krásny príklad. A možno, že ešte Francúzsko. Neviem. Severná Kórea. Tak dobre, no, keď ideme na to takto, tak áno, aj zo Severnej Korei. Tak to isté ešte možno Afganistan. Aj Grécko sa tak ponúka veľmi teraz. Grécko, no. Ale tak to Francúzsko je naozaj... Tam teraz ide o zavádzať 75% daň. Ten už ohlásil. Ale prečo nerovno 100? Áno. Mňa ešte k reguláciám napadlo, že čo táto európska ratingovka. Úplná hlúposť. Jasné, hlúp. Veď nie sú len tieto veľké, sú aj menšie ratingovky, ktoré sú ďaleko objektívnejšie, aj skôr vidia problémy. A potom Čína má funkčnú ratingovku, ktorá nemá dôvod,
ktorá vlastne posudzuje pre čínsky štát, že kde má investovať, čiže stačí sa kľudne orientovať podľa toho, čo oni vyprodukujú. Veríte, že sa dá z dlhu vyrásť? Áno. Infláciu. A je to cenný stav? Cenný prostriedok? Nie, je to lúpež voči obyvateľstvu, lebo v podstate tým, čo v podstate 90 alebo 80% ľudí žije od výplaty k výplate a týchto ľudí oberáme, preto lebo oni sú v poradí poslední, ktorých platy sa prispôsobia novým cenám, čiže oni na to doplácajú, ale keď vám čiste odpovedať na otázku, že či sa dá z dlhu výraz, tak áno, dá sa, len za akú cenu a celkovo vrajím, nie je to dobre. Štát má hospodáriť vyrovnanie a nie je vyrastať z dlhu. A potom ešte dá sa z dlhu vyrásť aj, lebo ten dlh sa meria voči HDP a v podstate je riešením to, že deficit je nižší ako nárast HDP, ako v tomto zmysle výraz dlhu, že... No, áno, sú dve možnosti. Poprvé toto, že deficit je nižší ako nárast HDP. A po druhé, že aj pri nulovom raste HDP máme vždy nejakú infláciu, ktorá... Tak ale o ten prvý spôsob, o ten sa v podstate snažili teraz, v podstate v to verili aj Gréci, aj Taliani, nie? Že však my sa budeme zadlžovať a budeme dúfať, že... Ale neurobili opatrenia na to, aby HDP rástlo. Ešte Slovensko, ktoré začiatkom teda okolo roku 2001 dalo 12% HDP na záchranu bank, tak nakoniec boli tie dlhy pomerne veľké a podarilo sa ich aj celkom slušne znižovať do toho roku 2006, lebo zároveň sa urobili opatrenia, ktoré umožnili ten rast HDP, daňová reforma, dôchodková reforma a tak ďalej.